tá diskusia sa volá preč, ako spomínať na slovenský štát, čiže chceme sa baviť o tom, o tej súčasnosti, teda o tom, ako my dnes, my Slováci, my občania Slovenskej republiky, spomíname na to obdobie, na to temné obdobie našich dejín, či vôbec chceme na to spomínať. Budeme sa snažiť ukázať niektoré stratégie a figúry pri snahe o také krivenie, o trošku také falšovanie tej kolektívnej pamäti, ktoré sú dnes, myslím si, dokonca dominantné v tej verejnej diskusii. Čiže chceme sa baviť viac o tom, čo je dnes a menej o tom, čo vlastne sa dialo za tej éry Jozefa Tisa. My naše dejiny reflektujeme, ako spomíname, aká vlastne je tá naša kolektívna pamäť, pretože je to samozrejme veľmi dôležitá súčasť aj nejakej identity, aj toho vlastne, ako sa potom staviame nielen k tej samotnej minulosti, teda konkrétne k vojnovému slovenskému štátu v tomto prípade, a k holokaustu, ale aj k mnohým veciam súčasnosti. Vlastne prvý výskum historického vedomia na Slovensku od roku 1999, vtedy sa takýto podobný výskum realizoval na podnet, a teda aj vďaka financiám amerického židovského výboru. Tento výskum sa realizoval vo veľmi skromných možnostiach. Vlastne sme v tom výskume mali také tri skupiny, tri klastre otázok. Tá prvá skupina sa týkala nejakých vedomostí, informovanosti, oboznámenosti, pretože vlastne sme vychádzali z toho, že pokiaľ ľudia nemajú tie informácie, pokiaľ o tej dobe nič nevedia, tak jednak nemajú prečo uchovávať nejakú pamäť, hej, na niečo, čo v tej pamäti nie je. Nemajú vlastne dôvod si tieto veci pripomínať a vlastne tie biele miesta sú potom takým vďačným priestorom na rôzne manipulácie a výklady aj tých historikov, ktorí povedzme zodpovednosť tej politickej reprezentácie slovenského štátu bagatelizujú. Tri otázky boli formulované ako otvorené otázky, čiže bez akýchkoľvek podporných nejakých informácií sme sa pýtali, vedeli by ste uviesť aspoň jedného predstaviteľa vojnového slovenského štátu, a teda ak jedného, tak ešte prípadne vedeli by ste uviesť aj ďalších. Druhá otázka sa týkala, vedeli by ste aspoň približne povedať, čo znamená slovo arizácia, pojem, ktorý tu už padol a ktorý je veľmi úzko spätý s týmto obdobím. A tretia otázka sa týkala, či viete aspoň približne uviesť, koľko Židov bolo vyvezených z územia vtedajšej Slovenskej republiky do koncentračných táborov. Predovšetkým ten podiel odpovedí neviem. Tak keď si uvedomíme, že 34%, čiže tretina vlastne slovenskej verejnosti vo veku od 15 rokov, hej, od 15 rokov to bolo, nevie povedať jediné meno, hej, jediného človeka, jedinú tvár, jedinú postavu, ktorá by s týmto obdobím bola spätá. Pre mňa je to číslo veľmi vysoké. Keď sa pozrieme na vekové kategórie, tak medzi mladými ľuďmi to stupne až na nejakých 65%, čiže dve tretiny. Hej? Tak tu sa potom aj pýtame, že teda ako tá škola vlastne toto obdobie vyučuje. Ak nejaké meno ľudia vedeli povedať, tak to v prevažnej väčšine prípadov bol prezident Jozef Tiso. Na tú druhú otázku vedelo odpovedať ešte menej ľudí. Tie správne odpovede uviedla niečo viac ako pätina respondentov a zase veľmi silná korelácia s vekom. Pri tých arizáciách, keďže to boli otvorené otázky, čiže ľudia voľne odpovedali tak, ako to poznajú z rozprávania svojich starých rodičov alebo z nejakej literatúry, bolo veľmi zaujímavé to, akými slovami vlastne tento pojem vysvetľovali. Hej? Čiže ono to bolo od takého neutrálneho prevod majetku Židov na štát alebo na iné osoby,
až po veľmi teda silné, aby som povedala, až také emocionálne zafarbené slova ako rabovačka, okradnutie, konfiškácia. Nehovoriac o tom, že keď prišlo na to, že kto, akože kto teda arizoval, tak od takého neutrálneho, že sa arizovalo, alebo majetok sa previedol až teda po veľmi často spomínaných aktérov, páchateľov, Nemcov. A málo kedy teda to boli tí v našej dedine, akože tí susedia, ktorí takúto vec previedli. No a v tej tretej vedomostnej otázke tiež ten podiel odpovedí neviem, bol naozaj zaražajúco vysoký a ten, to, čo bolo niekde v tom intervale správnej odpovedi, bolo len asi 15%. Druhá taká skupina otázok bola o tom, že odkiaľ majú ľudia tieto informácie, odkiaľ o tomto období vedia. No, tu sa ukázalo, áno, že tá škola teda je najčastejšie uvádzaný zdroj, aj keď sa mi zdalo, že možno to percento by mohlo byť aj vyššie. Čo bolo zaujímavé a trochu to protirečí tomu, čo tu zaznelo v tých vašich odpovediach a vašich nejakých skúsenostiach z rodiny, že vo všeobecnosti sa zdá, že ten intergeneračný prenos nie je nejaký výrazný. Hej? Starí rodičia, to by sa dalo povedať vlastne, že to bola tá mlčiaca generácia. Hej? Ľudia, ktorí prežili vojnu, prežili všetky jej hrôzy, veľmi často o tomto období nerozprávali vôbec, čiže ten prenos na rodičov a potom prípadne zo starých rodičov na vnukov alebo rodičov na svoje deti, čiže tá stredná generácia na svoje deti nie je nejak, teda tie výsledky ukazujú, že nie je nejaký výrazný a potvrdzujú to aj kvalitatívne výskumy. No a posledná časť, tá bola taká optimistickejšia, čiže ukončím to možno takou lepšou správou. Tie otázky sa týkali toho, že či teda pripomínať holokaust, či vlastne je toto obdobie dôležité aj z hľadiska prítomnosti v tom zmysle, že treba to pripomínať aj preto, aby sme sa vyhli nejakým recidívam v iných podobách, tak tu sa ukázalo, že naozaj vždy také solidné väčšiny, nepôjdem teraz nejako do detailov, ale zhruba vždy tých 60%, dve tretiny ľudí odpovedali, áno, pripomínanie je dôležité, je to niečo, čo by malo byť súčasťou našej spoločnosti. Ak ja to tak skrátim, že ak ako bežného Slováka niekto drgne na ulici a spýta sa ho, že Osvienčim bol zle, tak dve tretiny povie, že áno, že vlastne áno. A je to vďaka vlastne ako keby tej rodine a tým médiám, že toto, tá základná ako keby indoktrinácia v úvodzovkách tu funguje. Ak to ale začnete rozmeňovať na drobné, síce 74% povie, že áno, Slováci arizovali, ale viac ako 50% potom povie, že vlastne nevie, čo je arizácia. Čiže potom vlastne vychádzajú tie otázniky. Keď sme porovnali maďarské prieskumy, tak sme zistili, že tam dochádza k veľmi vzácnej zhode. Doslova jedna k jednej tých odpovedí neviem. Čiže ak by sme chceli si povedať, že teda na Slovensku je niečo, že to je fakt hrozné, tak je to podobné ako podobné je to v tom okolí. V 90. roku ešte v rámci Československa sme sa pýtali, kto sú tie osobnosti z národných dejín v českej časti federácie, v slovenskej časti federácie, na ktorých ste hrdí a za ktorých sa hanbíte. A tie rozdiely medzi týmito dvoma republikami boli priepastné, pretože kým v Čechách sa väčšina verejnosti dokázala zhodnúť na Masarykovi, prípadne Karolovi IV., tak na Slovensku veľa ľudí povedalo, taká osobnosť neexistuje, neviem, nepamätám sa. Proste veľmi nízke boli tie percentá, ktoré povedali Štefánik, prípadne Štúr, niektorí dokonca spomínali Janošika, hej, ako teda tú osobnosť, na ktorú sme hrdí. A niektorí spomenuli medzi tými
zdrojmi hrdosti Jozefa Tisa. Samozrejme, mnohí ho spomenuli ako zdroj hanby. Hej? Čiže to vnímanie bolo veľmi polarizované, veľmi kontroverzné. Ten podiel takýchto odpovedí klesol. Čiže vidíme tu istý vývoj, istý pokles tej adorácie alebo toho nejakého vnímania tohto vojnového zločinca. Zaujímavé je, veľa sme sa aj cestou sem rozprávali o tom, že do akej miery sa do spoločnosti, do verejného vnímania premieta ten konflikt historikov, hej, keď na jednej strane teda máme tých tzv. Nacionálnych historikov, ktorí do značnej miery tú zodpovednosť bagatelizujú a teda majú pocit, že takéto pripomínanie zodpovednosti za holokaust je nejaké národné flagelanstvo, ktoré tu pestujeme z nejakej, neviem, masochistickej potreby alebo čoho. Tak a na druhej strane sú teda historici, ktorí to vidia úplne inak. Tak takýto rozpor, dá sa povedať, že sa už do tej spoločnosti až v takej miere nepremieta. Hej? Že skôr je tam veľa takej ľahostajnosti, takej ambivalentnosti, proste radšej sa ma na to nepýtajte, minulosť to ma nezaujíma. Čo ale tiež nie je v poriadku, hej? Čo tiež je, ja vždy hovorím, že taká tá nespracovaná minulosť sa môže v nejakej inej podobe vrátiť a veľmi často práve tá kričiaca menšina môže nejakým spôsobom zatieniť tú mlčiacu väčšinu, ktorá si povie, že však je mi to jedno, je to ako... Je to už, bolo to už dávno, hej, už nás to nezaujíma. Byča bola mesto, kde bola nejaká stará veľká budova pripomínajúca kostol. Bol tam nejaký park, ktorý volali Židak, kto vie prečo. Bola je to Gaštanová alej, v Liniku je nejaká stará hrobka. A tak som sa dostal aj k tomu, že v tom meste vlastne žili niekedy nejakí Židia, čo bol pre mňa skoro šok, prekvapenie obrovské. Tak som začal pátrať, že kde sa vlastne tí Židia podeli. Veď oni museli niekde bývať, museli tam existovať, nikto o nich teraz nehovorí, nikto o nich nič nevie. A prišiel som teda na to, že tá pamätná tabula, kde teda denne alebo často bývajú, ukladajú vence a sviečky, že patrila človeku, ktorý 230, 305 alebo tak nejako približne Židov vlastne zabil. Dá sa povedať, že zabil, lebo zmizli asi v koncentračných táboroch. Ako som sa stal poslancom, tak mestského zastupiteľstva v Byči, bol som 8 rokov a prvý návrh, ktorý som dal, že poďme zriadiť nejaký pamätný deň a pripomenúť si tých Židov, ktorí tu predsa žili. Neprešlo to veľkou väčšinou hlasov, možno boli sme dvaja za zavedenie takéhoto dňa. V 8. roku, teda v mojom poslednom poslaneckom, som si povedal, že veď tá tabula to je niečo obludné. Pokúsme sa ju teda dať akoby preč. My sme s kolegom ten návrh dávali, tam boli vlastne tri návrhy na tri uznesenia na odstránenie, že mesto teda požiada toho spoluvlastníka, toho pána Panisa na odstranenie tej tabule, potom, že zavedieme nejaký deň, ktorý bude 20. oktobra, kedy odišiel zo Žiliny transport so 17 Židmi do Osvienčimu, že si tento deň budeme pripomínať. A tretí bol, ani neviem čo už teraz presne, ale pán primátor, keď pripravoval podklady na zastupiteľstvo, tak dal návrh na uznesenie, že mestské zastupiteľstvo schvaľuje neodstránenie tej tabule. Čiže úplne opačne, ako som to ja navrhol. Keď som na to teda pred hlasovaním upozornil, tak neurobil nič. Ja som vytiahol kartu z hlasovacieho zariadenia a ako by som tam nebol, nezúčastnil som sa. Preto len ten jeden bol proti, čo bol kolega a spolupredkladateľ Bologa. A teda ja som akoby nehlasoval. Ale ak môžem ešte povedať to, čo
prečo som vlastne hlavne toto robil, lebo chcel som, aby Bytča sa vyrovnala s tými svojimi Židmi, ale stal sa pravý opak. My sme zmobilizovali všetkých nacionalistov na celom Slovensku a oni sa asi dvakrát pred tým hlasovaním všetci do Bytče dostavili. To boli stovky ľudí. A ja som sa tam neodvážil ísť, len som to videl ako z diaľky, ale videl som nejaké zábery, oni stále rozprávali proste aj o mne, aj ako keby ja som mohol za všetko zlo sveta. Že aj to asi není len, že to je pár jednotlivcov, ako ste povedali, ale ich sú stovky naozaj na Slovensku. Na sociálnych sieťach oni otvorené antisemitské názory, pričom ja som upozorňoval políciu, že veď si to všimnite, veď to sa dá zistiť podľa mňa z nejakej IP adresy, že kto to je. A nedialo sa nič. Polícia je hlucha slepa. A nejakú podporu ste registrovali vtedy? Keď vravíte teda, že ste zburcovali skôr teda tých neonacistov. Podpora bola, ale zbyče nie. Boli to zo Slovenskej akadémie vied sme mali podporné stanovisko rôznych proste akademikov. Ďakoval mi profesor Štern, profesor Traubner, proste významní ľudia a Bytčania naopak. Akoby, je to veľmi zložité, je to akoby naozaj čierna diera. V podstate veľmi, veľmi stručne to poviem. Taktiež išlo o to, na budove Mestského úradu v Ružomberku vyseli tri tabule, Andrea Hlinku, Karola Sidora a Jana Ferenčíka. Jan Ferenčík bol vlastne farár, ktorý nastúpil po Andreovi Hlinkovi. No a celá tá kauza, ja ju strašne sa pokúsim čo najstručnejšie vlastne len zhrnúť do tých hlavných bodov, bola o tom, že tú tabulu tam zavesili myslím v roku okolo 2004. Katolícky kruh proste prišiel na zastupiteľstvo s takýmto návrhom, predstavili Jana Ferenčíka ako publicistu, kňaza, národného nejakého obroditeľa a tak ďalej. Odhlasovalo zastupiteľstvo teda, že to bol vynikajúci človek. Zavesili tabulu, ale boli už vtedy nejaké šumy, že to tak nie je úplne pravda, že on predsa len, že to nie je celá pravda o ňom. No a zväz protifašistických bojovníkov, čo povie možno pán Chytka, vlastne oni už vtedy, niektorí tí členovia na to upozorňovali a protestovali proti tomu. Ja som bol v tom čase, ja som jednak robil v múzeu, ale robil som aj v mestskej televízii. No a práve pri jednej diskusii ma jeden z tých členov, už teraz nebohý pán Blaho, upozornil teda na tohto Ferenčíka. Ja v tom múzeu som mal tú výhodu, že som išiel, tam je archív vlastne ako novín dobových a tam som si listoval. A našiel som tam nejaké výroky vlastne tohto pána, ktorými sa on prihováral na verejných rôznych oslavách. Konkrétne to boli vlastne prepisy, on sám ich publikoval v Slováku. Boli to prepisy, ktoré jeho verejných prejavov pri oslavách narodenín Adolfa Hitlera. Čo ma teda šokovalo, jednak je pomerne extrémna povaha tých výrokov a jednak to, že oni to neboli nejaké jednorazové, že by sa on poklzol mu jazyk, ale že on pravidelne každoročne na tých oslavách v Ružomberku ich organizovala Deutsche Partei, HSLS, dokonca v Slováku v tých novinách sa píše, že v spolupráci s kamarátmi z SS už v roku 1943, takže to už nebolo v nejakých 30. rokoch, sa prihovoril napríklad takým, že my, Slováci, neoslavujeme Führera bez dôvodov. My ho oslavujeme ako učiteľa sveta. Tomáš Akvinský povedal, že sa treba učiť od každého, od ktorého sa dá niečomu naučiť. Svet sa od Führera mnohému naučil. Takmer všetky národy prevzali zásadu Führerovu, že proti rozkydanosti národa jedinou záchranou je železná ruka vodcovskej osobnosti. Tento zdravý princíp prevzali sme i my. Teraz jednako by sme sa tešili, keby to už zase pri iných oslavách, keby sme mali Führera pred sebou, a zda by sme mohli vyčítať z jeho tváre, z jeho slov, z jeho očí, jeho najvrúcnejšie túžby. Do uskutočňovania jeho túžieb by sme zapriahli všetko. Všetku svoju lásku k vodcovi Adolfovi Hitlerovi vyjadrujeme starodávnym bojovným heslom nemeckým Adolf Hitler, Sieg Heil. Proste v takomto duchu sa niesli tieto výroky a bola to osoba, ktorá mala pamätnú tabulu na budove Mestského úradu. Spravil som o tom reportáž, kde práve zase protifašistickí bojovníci, ale aj niektorí historici, aj ten katolícky kruh sa vyjadroval.
Zistilo sa samozrejme, že tento pán Ferenčík, že tam nešlo len o nejaké verbálne prejavy, ale že veľmi aktívne sa vlastne aj angažoval v ľudáckej politike, to povie možno pán Chytka potom viac, že bol to aj vysoko postavený politik a člen snemu poslanec, hlasoval za niektoré, napríklad za prvý arizačný zákon a tak. No a mal teda pamätnú tabuľ. Tak ja som o tom spravil tú reportáž. Tá reportáž vyhrala asi 4 súťaže publicistické na Slovensku a zahraničné. No ale samozrejme, neprinieslo to nejaký efekt, že by sa tabuľa zvesila. Práve naopak, presne ako ste vypopisovali. No, povedz si mi, že ano? Keď ste s tým vyšli, ešte bez tej podpory mediálnej SME a tak, že urobili ste reportáž, išla v regionálnej televízii v Ružomberku, že čo sa dialo ako v tej komunite? No, takto, tá reportáž bola v 2008. To znamená, tabuľa už visela 4 roky, a už proti tomu protestovali nejakí ľudia. Teraz bola tá reportáž. Dialo sa to, že presne potichu alebo poza chrbát, keď sa nikto nedíval, tak mi prišlo naozaj do niekoľko desiatok ľudí, to si môžem povedať, prišlo mi potriasť rukou, že to dobre si to tým akože Ružomberok je špecificky tým, že tam je dosť silná katolícka komunita, ale zároveň má, by som povedal, aj lavicovú určitú tradíciu, čiže tam sa to dosť tak delí na také dva tábory. A skrze toto vnímali, že dobre si tým černokňažníkom, že tak im treba. Samozrejme z katolického kruhu a dokonca údajne aj z cirkvi boli pokusy okamžite ma prepustiť z tej mestskej televízie. To skončilo pri primátorovi, ktorý ale zase musím povedať, že on bol ako kadehák, ale ten to ako zastavil, túto onu, že dobre, že tak no... Chalan zblbol trošku, ale že nechajte ho tak, on to nič, to sa spraví. Potom prišla druhá vlna, zase zväz protifašistických bojovníkov dal vypracovať nejaké posudky zo Slovenskej akadémie vied a povie pán Chytka, proste predložili to mestu. Tak už na veľa, to už bolo v nejakom roku 2009 alebo 2010, 6 rokov už tabuľa visela. Katolický kruh slúbil, že on teda spraví gesto veľké, že vezme si tú tabuľu z toho mestského úradu a zavesí ju do hlavnej ulice na svoju budovu ako katolického kruhu. Že teda, keď sme také svine, alebo v takom duchu sa to nieslo, lebo musím povedať, že naozaj zákulisne podobná skúsenosť ako s vami, tvrdé osobné invektívy, tvrdý presne ako že nepriatelia národa a ja neviem čo, takéto, že po práci a po takýchto, takéto ako... No a potom, ale to bolo v roku 2010, v 2011 zase tabuľa visela nerušene ďalej, to už keď sme sa pýtali, že teda čo sa s tým deje, to už sa s nami nikto ani nebavil vlastne, tam už sa nič nedialo. No a potom to vyvrcholilo teda v roku 2011 tým rozhovorom s pánom Sudorom, kde, a to treba si uvedomiť, že to bolo naozaj, tá tabuľa už visela 7-8 rokov, nikto to neriešil, nič proste, čo nejakí Židia, čo koho to zaujímalo, v Ružomberku ich žilo nejakých okolo 700, v podstate tá komunita je zlikvidovaná úplne celá, deportovaných nevieme presne ani, ale odhad je medzi 800 a 400, proste nevieme momentálne, niekoľko stoviek ich zomrelo. Keď sa to aj na zastupiteľstve potom, že to niekto vôbec tam nadhodil, lebo treba povedať, že dvaja, traja poslanci asi ako u vás boli schopní reflektovať túto tému. To finále bolo, že v tom rozhovore, tam sa ma Karol Sudor na toto pýtal, on... Nejak sa to tak proste sa to vyhrotilo, on sa ma potom opýtal, že počúvajte, a že to vlastne podľa toho, čo hovoríte, že vy si myslíte, že to asi bola taká fašistická svinia, nie? No ja vravím, teraz on si to všetko tam nahrával, teraz mi preletelo hlavou, že no teraz keď to začnem popierať, že to bude fakt trapné, tak vravím, že dalo by sa to aj tak povedať, že áno, lebo ja v podstate si to myslím. No a vyšiel teda titulok, že teda tvrdím, že na budove mestského úradu visí tabuľa katolického kňaza, ktorý bol fašistickou svinou. Veľmi akože nediplomatické alebo veľmi prehnané z mojej strany, to uznávam. Treba povedať, že v podstate ma k tomu dotlačila tá situácia, že absolútne všetky pokusy o slušné riešenie tejto situácie išli do autu. Úplne všetky. Čo bolo zaujímavé pre mňa ako skúsenosť, že
že do týždňa bola tabuľa dole. A bola tabuľa dole iba kvôli tomu, že až takýto výraz, ako si zmobilizoval aj tých ľudí, ktorí dovtedy boli úplne apatickí k tomu. Tabuľa išla dole, lebo sa primátor vyplašil, nový primátor sa vyplašil, že budú nejaké vášne, tak to dal dole. Rádiu v ten deň ešte povedal, že teda, že však sa preukázalo, že to bol naozaj fašistický kolaborant a tak. O týždeň už na zastupiteľstve vyhlásil, že on vlastne chránil majetok katolického kruhu, lebo sa dopočul, že, lebo ja som ich nahuckal, že aby to rozbili, alebo čo. Skoro v okolnosti som sa vrátil den poté do Rožomberka, kdy byl promítán Karikův film. A teď mě lidi zastavovali a říkali, no ten jim dal, a co ty na to? Já jsem nevěděl, o co jde, tak jsem se musel urychleně informovat a zjistil jsem, že vlastně hrajeme opravdu na jednu notu. Ale jistá skupina těch takzvaných mladých historiků z nás automaticky vytvořila jakýsi komplot nebo jakési spiknutí, když my jsme vlastně nikdy nespolupracovali. Takhle se to začalo prezentovat v katolických časopisech od Ružomberka po Bratislavu, na webových stránkách a podobně, takže jsme byli celkem příjemným způsobem proskribováni. A samozřejmě, když už jsem se do toho jednou pustil, no, tak jsem vyhledával, co se vyhledat dalo. Tady od toho zatrženého, ten agent SD, nevím, pokud umíte německy, tak to stihnete přečíst, ale jednoduše konstatuje, že jeho zpravodajci, a obávám se, že v Ružomberku ta síť byla velmi silná, to, tam fungoval Abwehr už od jara 39, takže ty zpravodajci tam měli značné zázemí. Agenti SD prostě shromažďovali tyhle informace a vyplývá z toho, že skutečně Ferenčík podporoval křest židů, sám křtil a bral za to nekřesťanský peníze. Tady dole vidíte... No, 200 tisíc korun někde a další na další stránce se to ještě opakuje. Ne všechna jména souhlasí s tím, co jsem našel u soudu, ale většinou ta jména souhlasí mezi hlášením Ružomberské fary z roku 47 a o pokřtěných židech a těmito údaji z roku 43. A nakonec jsme se dostali oba dva s kolegou Karikou do situace, že s námi polemizovali, ale odmítali s námi komunikovat přímo. My jsme oba byli ochotni na tuto pseudokonferenci přijít, ovšem čekali jsme, že budeme pozváni jinak, než tak, že dostaneme, nebo že si najdeme na webu 2-3 dny před tím informaci, že se to koná, jít tam odborně nepřipraven, znamená odbornou sebevraždu v podstatě. Stejně tak jsme nebyli potom pozváni na představení toho sborníku, což mě osobně teda už tak dojalo, když jsem si to přečet, že jsem napsal, řekněme, dost jedovatou, ale myslím si, že objektivní, nebo aspoň relativně objektivní, nakolik jsem toho schopen, recenzi, která by právě teďko měla vyjít na Akademii věd. Je to recenze, která má rozsah zhruba čtvrtinu toho sborníku, takže to není nic krátkého. Dá se čekat, že situace bude pokračovat. Ten sborník, katolický kruh se otevřeně vyjádřil, že ten sborník bude podkladem pro znovu vyvěšení. Na to jsem reagoval možná poněkud impulzivně tím, že podám trestní oznámení pro podporu extremismu, respektive fašismu, na každého, kdo na zastupitelstvu zvedne ruku za toto usnesení. Viceprimátor za KDH poněkud zblednul a stáhnul to z jednání, no už to trvá asi 16 měsíců od té komise, že? A je ticho po pěšině. Takže doufám, že pokud se nechytili rozumu, tak aspoň ten strach, a já bych to skutečně udělal, protože se domnívám, že udržet si, můžete to považovat za ješitnost, když na naší straně to ješitnost není, ale jsme jediné město, které dokázalo tohleto prosadit na Slovensku. Ať je to Tysova tabule v Biči, a jsou to dva Tysovy hroby, ať je to Ďurčanského bysta v Rajci, nebo Esterházyho
Vista v Košicích, Šmigovského tabule vnitře a já nevím, co by se všechno našlo. Nikde se nepodařilo tohleto udělat. Ano, my jsme požádali o odborné vyjádření Historický ústav Akademie věd, Vojenský historický ústav, Muzeum slovenského národního povstání, Ústřední radu židovských obcí. Připojilo se k nám, v Ružomberku existuje občanské sdružení Hnutí nespokojených občanů, to jsou většinou mladí lidi, kteří zaujali naprosto jednoznačné stanovisko. Přicházely maily z jiných okresů na podporu té naší snahy. Vstaženo třeba k té Tisově tabuli. Ani Tiso nebyl černočerný zločinec. Byl to člověk, který se přizpůsobil, vyhovovalo mu to, odpovídalo to jeho ideologii, tak proč by se stavil proti? No tak vyvraždíme 70-80 tisíc židů, no proč bychom si za to nezaplatili? Já vím, že on takhle neuvažoval. Ale když přišla na Slovensko zpráva Wetzlera a Vrby, tedy uprchlíků s Osvětimi, kteří velmi přesně sepsali, co se tam děje, tak to církevní kruhy zamlčovali. Oni totiž, hlavně ta církevní hierarchie, neměla proč se stavět proti. Ano, třeba biskup Gojdič na východním Slovensku byl od samého začátku proti pronásledování židů. Ale třeba biskup Vojtašák, jehož pastorační centrum dneska má Katolická univerzita v Ružomberku, byl zarytý arizátor a dokonce se v poslední době vynořily doklady o tom, že sám udal židy, aby mohl jejich majetek arizovat. Takže čekat od této sorty lidí něco jiného, než aspoň mlčenlivý souhlas s arizací, s deportací, se zbavením lidských práv a podobně, to se dost těžko dá. To spíš ten obyčejný farářík někde na dědině, který s těmi lidmi žil a znal jejich problémy, tak se dokázal postavit proti tomu teroru. Ale u nás neexistuje na Slovensku nic takového, jako třeba v Polsku je ten oficiální seznam 108 polských martýrů, to jsou kněží, kteří zahynuli v odboji anebo šli se svými ovečkami dobrovolně do koncentráku, aby jim poskytovali duchovní útěchu. Něco takového, my jsme si tady, ne že by ty lidi neexistovali, ty lidi existovali, ale jako kdyby jsme se na Slovensku za to styděli. Čím to je? Lebo keď v 90. rokoch skutočne veľmi otvorené prejavy sympatie voči Tisovi, aj z toho učiteľského prostredia, aj tie čísla ste videli, že dokonca štvrtina obyvateľstva, tak za tých 15 rokov to kleslo. Ale potom prečo vlastne tá škola si stále neplní tú základnú funkciu? A to vysvetlenie návrh z našej strany je vlastne tento. Poprvé, fenomén Farskej republiky, teda vojnového slovenského štátu, komplikuje tú vec, lebo katolická cirkev na Slovensku sa dodnes nevyrovnala s tým obdobím, dodnes nie, že jasne nepomenovala. Naopak, tam sú opačné tendencie glorifikovať a teda postupovať v apologii toho obdobia. Čiže to je, a katolická cirkev je na Slovensku stále ako veľmi, veľmi významná aj v tom verejnom obraze tej epochy. To je jedna vec. Druhá vec je vlastne, že za ten čas aj z tých najvyšších politických kruhov prichádzali mnohé pokusy, aj netriviálne pokusy o nejaké zľahčovanie, bagatelizovanie deportácií a arizácií. A nehovoriac potom o tej odbornej produkcii, teda, že ľudia toho typu, ktorí ste videli, hej, UPN, počuli ste tie slova odborne, vedecky, odborne, vedecké, odborné, hej, toto oni majú stále, ako verklikujú odborne, objektívne, vedecky zhodnotiť, čiže z týchto kruhov prichádzajú profesúry, docentúry, proste tá kvázi akademická produkcia a tá zneisťuje tých učiteľov do tej miery, že naozaj to, čo už oni sami majú ako problém, ako ktorí si nesú proste tak, ako tu padlo, hej, vlastne z rodina, tak ešte aj z tých oficiálnych akademických, politických, mediálnych, katolických kruhov prichádzajú tie signály, že naozaj je to problém vlastne ako toho sa nejak jasne zhodnotiť a vo výsledku dostaneme tie 70% čísla po maturitných ročníkoch, ktoré o tom nevedia vôbec nič. Či sa môže demokracia brániť aj nedemokratickými spôsobmi, podľa mňa má jedinú odpoveď. Nemôže. Aj musí.
lebo to nie je iba Slovensko. Dělnická strana v České republice, Jobbik, Lpenovci a já nevím, kdo všetko, neonacistické hnutia, či v bývalom západnom, či v bývalom východnom Německu. Začíná se v souvislosti s tou obrovskou ekonomickou krízou projevovat sociální kríza, a sociální kríza je pro najrůznější fašistické a nacistické hnutia živnou pôdou. A ak my nedokážeme dnes potlačiť niekoľko stovák náckou a namiesto toho pustíme policiu na antifašistov, to je nesmierne zarážajúce. Vždycky v histórii sa našla zbraň proti takýmto okolnostiam. My ako by sme sa veľmi starostlivo vyhýbali tomu, aby sa nejaká zbraň vôbec mohla hľadať. Že pre mňa tam boli dva, ako keby dva prúdy tých ľudí, ktorí sa za to zastávajú. Jeden ten prúd, to sú tí ľudia, ktorí buď ešte priamo pamätajú ten slovenský štát, boli vtedy deti a majú k nemu, aby som povedal, taký pateticko nejaký nostalgický vzťah, že to bolo vtedy dobré, čo k obdobiu detstva máme asi všetci, že to tak vnímame a to dokážem pochopiť. A to sú napríklad ten katolícky kruh v tom Ružomberku, to sú väčšinou ľudia už v takom pokročilejšom veku. Ako ja ich nechcem ospravedlňovať, ja s tým principiálne ja s tým nesúhlasím, ale istým spôsobom ich dokážem pochopiť. Aj tie možnosti ich vplyvu sú v podstate veľmi obmedzené a skôr sa zužujú postupom času. Ale potom je tu druhá skupina ľudí a tých presne už nedokážem pochopiť a to je napríklad tá mladšia generácia niektorých, povedzme, historikov alebo to, čo sme aj videli. Ja ich teraz samozrejme nechcem hodnotiť ako ich osobne, lebo tu nie sú, takže ťažko sa o nich baviť, ale chcem povedať len toľko, že to sú ľudia, ktorí sú v ten, ešte len pred vrcholom svojich možností. Majú vzdelanie, majú možnosti, napríklad tú reportáž, ktorú ste púšťali, tak to vlastne vzniklo na Katolíckej univerzite v Ružomberku na katedre žurnalistiky. A to treba, tí študenti mladí, oni to žerú, lebo autorom je vlastne pán Demko, ktorý tam vyučuje na tej katedre. Pri tej komisii, pri tom hlasovaní, to bol jediný človek z celej komisie, ktorý hlasoval za opätovné vyvesenie tabule. Toto je podľa mňa v podstate ešte väčšia hrozba ako tí ľudia, ktorí z tej nostalgie k tomu nejakým spôsobom inklinujú, lebo na rozdiel od nich táto línia, ich možnosti sa nie zužujú, ale rozširujú. A toto je pre mňa aj z toho sociologického hľadiska, proste tam už to nedokážem veľmi dobre pochopiť, alebo si zdôvodniť, že prečo taká morálna slepota u nich. Lebo to už nie je o tom, že vyrastali vtedy a že mali vtedy 5 rokov a dostali mandarinku a preto si obľúbili to obdobie, ale to už je, neviem, to už je pre mňa naozaj niečo na pokraji takého už proste morálnej slepoty, ktorá vyústiuje proste do zla.